Takže dneska v Braunschweigu 12. mesiac 2022, Touareg 3 liter, samozrejme dieselový, 150 000 kilometrov. Čo sme na aute našli? No, lak všade pôvodný. Zajímavé, že má to také hrubšie laky. Väčšina 190, aj 200 som nameral. Veľmi ma to prekvapilo, že napriek tomu, že som znova skalibroval meračku, tak meral som všade 190. Komplet, všetko, proste i strecha, všetko také hrubé laky. Tak to by som povedal, že to nebolo lakované, to bolo tak nalakované. Čelné sklo jedine bolo menené kedysi, v roku 25, no kedysi. Čo sme na aute našli? No tu taká malá bodka, tu tiež jeden Stein. Tento je väčší, ale sa to opraví. Predné svetlá 22 obidve, takže to sedí, že nelakované. Gumy Continentali Winter, zimné, v 25. takže jedna zima jazdená. Brzdy, no také vpredu 40, vzadu len 30% možno, doštičky. Takže, ale auto stále bolo vo Volkswagene. Takže čo ešte sme našli? Tam vpredu som hovoril. Tuto trošičku dačo také sa mi zdalo, že lakovali zadný nárazník. Tak to len okom vidno. Ale plechy sú nikde nelakované. Kufor pekný, čistý. Ťažné zariadenie už sme skúšali, komplet elektrika. No tu má to, on vozil lyže. Lebo pekný kufor, ale tuto je určite od lyží. Toto je presne lyža. 10 cm vzadu, ináč je pekné auto. Trošku smola, že no, není na vzduchu, ale zase je to v tomto ročníku, že skoro 23, 12. mesiac 22, je to najlacnejší v Nemecku. Proste ani na priváte. No, ani na priváte sme nevedeli nájsť lacnejšiu alternatívu. Má 151 000. Ale zvuka veľmi pekne zachovala auto. V podstate to jazdil Langstrecke dlhé. No, treba natankovať. Takže tak už to má tie také dotykové, čo nemám to rád, no ale vývoj ide dopredu, tak s tým nič nezmeníme. Takže za mňa auto, hoci o 2000 km servis treba robiť, kvôli cene sme ho zobrali, lebo skoro 23 a 27 pýtali netto to je cena na firmu. Dojednali sme veľmi ťažko, nechcel to spúšťať, že má najlepšiu cenu v Nemecku. No proste nechcel spustiť, ale tak sme ho dotlačili na 26 400. Tak uvidíme, jak auto bude slúžiť. Všetky okna samozrejme pôvodné z roku 22. No, dačo sa aj nájde, tu je takéto dačím deti škrabujú, ale aj na sedačky pekné, skoro jak nové. Na to, že to má 150 000, tak naozaj pekné auto. No, tak toto sú psie kusy, že tu vtáčiky kakajú.
Aj som vygooglil, samozrejme to je ex-leasingové auto, firma, nejaká firma, nejaký vrcholný manažer v firme to musel jazdiť. Lebo tu zamestnancovi také auto nedajú. No. Nemám čo vytknúť tomu autu. Mňa hlavne ten motor, že keď som k nemu prišiel, tak požadoval som, aby auto neštartovali. Aby som prišiel k studenému autu. A štart, krásne motor, proste nezahrkotal. Vraj tie nové už mávajú problémy oveľa skôr s reťazami a s vačkami. Ale to sú asi auta tak divne jazdené, že vačka odíde tak skoro na takom prémiovom aute. Takže tuto pekne motor ani krásne išiel už zastudená hneď. Ten štart bol perfektný. Takže auto sme vzali.